Si spravíme Bravčová panenka, ananás, čili, špargla, slaninka. poď do toho s nami. Začíname šparglou, ktorú si odlomíme od tuhej časti. Tam, kde to prúži, tam to pukneš. Pokračujeme s bielou šparglou. Tá drevná časť to cítiš a zlomíš si tam, kde povolí. Špargla do vriacej vody. 2 minútky povariť a hodiť do ľadovej vody. Ďalší krok. Čili na pasiky. Kúsok zázvoru. Rozbíjame petržlen na kašu. Ďalší ananás prichádza na radu. Treba ho očistiť a nakrájať. Ako keby hranolky z toho spravíme. Takže to nakrájame asi na takéto slížiky. Tostovanú slaninu nakrájame na menšie kusy. Panenku vždy treba očistiť, pretože toto nám by sťahovalo to mäsko na panvici a na druhej strane je to vhodné, keď to šúkaš. Na medium spôsob, nechcem, aby bola vnútri príliš prepečená, lebo je to škoda. Robíme to po 3 kusy, aby sa nám to náhodou nedusilo, takže chceme to restovať. No vidíš, šalótku použijeme iba na vychutenie oleja. Sme nechali troška odležať, aby nebola taká horúca a pridáme maslo. Keď je maslo pomaly roztopené, pridáme panenku. Špargla. Dobre, zarestujeme. Pred koncom, ako bude naša špargla hotová, pridáme cesnak, vyrestovanú slaninku, cca takto. Ďalší na radu ananás. Ananás po chvíli, keď sa stiahne, pridávame veci. Čili, cesnak, petržlenovú vňať. Ananás netreba dlho robiť, len tak prehrať. Čajovú lyžičku medu, hej, to je asi takto. Máme nejaké pekné 3 kúsky tej panenky. Takéto niečo. Čin, čin. Čauko. Znamená všetko, to nie je fér. Aha.